Bača od korbáča na ované vajíčko, aby bolo zdravíčko. Šiši ryby, veľká noc, to má korbáč, ten má moc. Bolo to super. Čakujeme, bolo to super, bolo to taká oáza. Nazdar Rakúsko. Bolo to super, úžasné. Bolo to úplne super. Od vás veľmi pekné, ďakujem. Je to strašne super a teším sa. Bolo to úžasné. Čo? Tak super. Úžasné úplne. Bolo to úplne super. Bolo to super. Bolo to super. Máš tu vyšíbať. Takže slečny, máme za sebou tento pondelok a sme skutočne radi, že sme vás mohli prísť pozrieť. A pani, ja by som sa spýtal vás, aké máte z toho pocity? Prepáčte nám za dnešok a máme vás veľmi radi. Bolo to skvelé, dievčatám sa to páčilo, ďakujeme. Bola to pecka, máme vás radi, ďakujeme za pohostenie. Veľmi vám ďakujeme za občerstvenie, máme vás radi. Boli ste super, babi. Ďakujem za prijatie, pohostenie, ste super. Robíme to preto, aby ste boli zdravé, pekné a lebo vás máme radi. Milo ste nás prekvapili a dúfam, že aj my vás. Takže sleční, verím tomu, že sa vidíme o rok a ešte máme posledný odkaz. Lajkujte a zdieľajte toto video.